Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností, spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie je zamerané na horné končatiny. Zostáva ma 1,5 minúty. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát alebo pridať závažie a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. Zoberte si svoju podložku na cvičenie. Začíname! Výpad, ľavá noha vpred, pravá noha vzadu, vystretá, päta k zemi, ľavá ruka, dlaňou hore, ruka v päsť a hmitáme v ramennom kĺbe. Spevňujeme si triceps, ramenný kĺb, zároveň celé telo je pevné. Zmena. S výdychom pokrčíme lakeť, ruka k telu, nádych vystrieme, výdych pokrčíme, nádych vystrieme. Spevňujeme triceps, plece, celé telo je pevné, brúško je pevné. 2 a posledný. Zmena. S nádychom ruka hore a s výdychom čo najviac dozadu. Nádych hore, výdych dozadu. Precítime ramenný kĺb. 2 a posledný. Vymeníme, ideme na druhú stranu. Pravá noha výpad, ľavá noha vystretá vzad, päta na zemi, ľavá ruka vzad, dlaň hore, ruka v päsť a hmitáme v ramennom kĺbe. Precíťujeme triceps na ruke, plece. Celé telo je pevné. S výdychom krčíme lakeť, ruka ide smerom k telu. 5, 4, 3, 2 a posledný. S nádychom ľavá ruka vpred, výdych vzad. Nádych hore, výdych vzad. Pozeráme sa za rukou. 2, posledný. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!